Ahojte, v dnešnom videu by som vám rada predstavila kompresné návleky Compex Air. Tieto návleky využívajú dynamickú pulznú kompresiu končatín a tým pomáhajú zmierniť bolesti svalov po fyzickej aktivite. V oblasti kolien majú návleky ergonomické otvory, ktoré zabraňujú nežiaducemu tlaku na kolenný kĺb. Zapínanie na suchý zips zas umožňuje optimálne pokrytie oblasti stehien. Používanie je skutočne jednoduché, stačí ich nasadiť a regenerovať. Návleky Compex Air majú dva kompresné režimy, ktoré môžeme ľahko prepínať tlačítkom na zapínanie. Režim F1 Pulse, kde sa jednotlivé komory nafúkujú jedna po druhej. A režim F2 Squeeze, kde sa všetky kompresné komory nafúkujú súčasne. Pre väčšie pohodlie si doporučujem vypodložiť kolená. Úroveň kompresie je možné nastaviť jednotlivo na každej komore. Vďaka kompaktnému baleniu si môžete terapiu užiť kedykoľvek a kdekoľvek.